Tak príjemné dobré ráno vám všetkým prajem, všetky sestry, ktoré ste na tomto mieste, všetky sestry, ktoré nás pozeráte online a takisto aj všetkých bratov, ak ste niekde prítomní a počúvate nás alebo nás sledujete. Som veľmi rád, že vás môžem privítať na tejto konferencii sesterskej roku 2021. A skôr ako nás pozvem, alebo teda chceli by sme mať za chvíľku taký čas chvál, kedy sa budeme môcť tíšiť a uctievať nášho pána. A skôr ako budeme spievať piesne na oslavu pánovi Ježišovi, tak ja by som chcel prečítať pár veršov zo Žalmu 27. Hospodin je moje svetlo a moja spása, koho sa mám báť? Hospodin je útočisko môjho života, pred kým sa mám triasť. Aj keby sa proti mne postavil vojenský tábor, nezľakne sa moje srdce. Aj keby sa proti mne strhla vojna, stále budem dúfať, lebo len jedno som žiadal od Hospodina, len o to sa snažím, aby som smel bývať v jeho dome po všetky dni svojho života, aby som mohol rozjímať o dobrote Hospodina a obdivovať jeho chrám. Počúvaj, Hospodin, môj hlas, keď volám, zmiluj sa nado mnou a vypočuj ma. Hospodin, ukáž mi cestu navzdory mojim protivníkom, veď ma po priamom chodníku. Očakávaj na Hospodina, buď silný, nech je pevné tvoje srdce a očakávaj na Hospodina. Tak napriek tomu, že je medzi nami možno 50, 100, 200, 800 alebo aj 1000 kilometrov, možno aj viac, tak som veľmi rád, že to, čo nás spája, je Pán Ježiš a to obecenstvo, ktoré môžeme mať s Bohom Otcom, Synom a aj Duchom Svätým spoločne. A naozaj aj slovami tohto žalmu by som teda nás chcel pozvať, aby sme tak upramili naše mysle na Pána Ježiša dnes ráno, aby sme naozaj v ňom hľadali svetlo pre naše životy, našu spásu, útočisko, ochranu, aby sme počúvali jeho hlas, volali o jeho milosť a očakávali na neho. Tak aj teraz, keď budeme spievať, ale aj celý ten dnešný deň, majme takéto nastavenie, že chceme a túžime poznávať Pána Ježiša viac. Ja sa budem modliť a potom poprosím chvalospevovú skupinu, aby prišla dopredu. Ďakujem ti, drahý Pane Ježišu, za to, že naozaj, aj keď nemôžeme byť všetci spolu na jednom mieste prítomní, tak ty si ten, ktorý nás spája. Bez ohľadu na to, ako ďaleko sme, tak môžeme cítiť tú jednotu, ktorá je medzi nami vďaka tebe, vďaka tomu, že ty si to vydobil na kríži. A tak naozaj túžime aj dnešné ráno upriamiť naše oči na teba. Túžime v tebe hľadať svoje útočisko, svoju pomoc, svoju nádej, očakávať na tvoje vedenie, očakávať na to, že ty budeš hovoriť do našich životov. A tak ťa veľmi prosím, aby naozaj s takýmto nastavením sme vedeli celý ten dnešný deň prežiť. A aby ty si nás k tomu tak uschopnil, aby sme vedeli naozaj očakávať na teba. Dáme sa do tvojich rúk pre tvoju slávu a chválu. Amen. Tak teda poďme spolu uctievať nášho pána, kto chce, môže sa postaviť, kto chce, môže sedieť a vyvyšujme ho za to všetko, čo on pre nás robí. A prvá pieseň sa volá Všade tam, kde sú ľudia zídení, v mene Ježiš, v láske zjednotení, práve tam je Boh medzi nimi. Aj tu v Košiciach, aj kdekoľvek po Slovensku, kdekoľvek v Čechách, je Pán Ježiš medzi nami, keď sme v jeho mene. A to je úžasné.
za to, že k Tebe môžeme prichádzať so všetkým, čo máme, so všetkým, čo sme, aký sme. A že napriek všetkému, možno aj tomu zlému, čo sme už dnes vykonali, alebo posledné dni, a s čím sme neprišli do Tvojej prítomnosti s prosbou o odpustenie, tak Ty nás aj dnešné ráno prijímaš a pozývaš nás k tomu, aby sme prosili o odpustenie, aby sme si vylievali pred Tebou naše srdcia, a aby sme naozaj boli očistení a mohli spievať očistení Tvojou krvou tie krásne slova Immanuel, Boh s nami. Ja Ti naozaj ďakujem za to, že Ty si s nami, kdekoľvek sa nachádzame a v akejkoľvek situácii sme.
Na počiatku bolo slovo, to slovo bolo u Boha a to slovo bolo Boh. Ono bolo na počiatku u Boha. Ním vzniklo všetko a bez neho nevzniklo nič z toho, čo jestuje. V ňom bol život a život bol svetlom ľudí. A to svetlo v tme svieti, ale tma ho nepohotila. Bolo tu pravé svetlo, čo osvecuje každého človeka, to prichádzalo do sveta. Bol vo svete a svet ním vznikol, ale svet ho nespoznal. Do svojho vlastného prišiel, ale jeho vlastní ho neprijali. Tým však, čo ho prijali a veria v jeho meno, dal moc stať sa Božími deťmi. To slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami a my sme videli jeho slávu, slávu, akú má od Otca jednorodený syn, plný milosti a pravdy. Z jeho plnosti sme my všetci prijali, a to milosť za milosťou. Nikdy nekončíci milosť brány srdci otvíra. Nikdy nekončíci milosť odpouští a prijíma. Nikdy nekončíci milosť nezná strach a sklamaní. Před ní padá každá touha po vlastním uznání. Nekončící milosť brány srdci otvíra. Nikdy nekončící milosť odpouští a prijíma. Nikdy nekončící milosť nezná strach a sklamaní. Před ní padá každá touha po vlastním uznání. Môj hlas, dokud dýcham.
mene Ježiš stáť budem. Ja nemám nádej bez teba, len tvoja láska drží ma. Siesť, čo mi dáva tento svet, ja v mene Ježiš stáť budem. Kristus sám, slavný Pán, silný som, keď základ mám, Spasiteľ vládne nám, kráľom chrám. Keď strach a búrka, keď strach a búrka útočí, v tebe si ráno, milé sestry a milí bratia. Veľmi rada by som vás všetkých privítala na konferencii sestier,
konferencii sestier Bratskej jednoty baptistov v Čechách a na Slovensku. Či už ste prítomní tu v modlitevni osobne, alebo doma vo svojich obývačkách, alebo možno pozeráte túto našu konferenciu spoločne v nejakých zborových priestoroch. Oficiálna práca sestier začala pred 52 rokmi. Neviem presne, koľkokrát sa konala pravidelná konferencia, ale čo má moja pamäť, dúfam, že nezrádza, tak to bolo každý rok. Až na rok 2020, kedy táto konferencia sa nekonala vôbec. Keď sme vlani na jeseň začali znovu hovoriť o konferencii pre tento rok, tak sme spočiatku uvažovali o tej klasickej forme piatok, sobota, nedeľa. Ale čím viac sme o tom rozprávali, tak Pán Boh nás viedol k tomu, aby sme to urobili takýmto spôsobom. Aj prezenčne, čo sme verili, že sa niektorí z nás budú môcť zúčastniť, aj online spôsobom. Takže verím, že i tento spôsob, aj keď je nový a je to prvýkrát, čo sa to takýmto spôsobom deje, neuberie nič na požehnaní, ktoré má pre nás Pán Boh pripravené i pre dnešný deň. Na úvod by som sa ešte pomodlila. Nebeský náš Oče, veľmi Ti ďakujeme za to, že môžeme očakávať i dnešný deň na Teba. Veľmi Ti ďakujeme za to, že Ty si nás predchádzali na toto miesto, že máš všetko vo svojich rukách, Pane Ježišu, a že Tvoja ruka nie je nikedy prikrátka, aby nám dopriala požehnanie. Tak túžime, Pane Ježišu, potom, aby Ty si i dnešného dňa konal medzi nami, aby všetko to, čo budeme počuť, čo budeme prežívať, aby bolo na česť a slávu Tvojho svätého mena. Veľmi ďakujeme, Pane Ježišu, že si nám umožnil takýto spôsob stretnutia a že vyleješ svoje hojné požehnanie i cez dnešný deň na nás. Amen. Ako iste viete, témou našej konferencie je jedno potrebné v 20. storočí. Možno sa vám názov tejto konferencie zdá taký nezvyčajný, ale keď nad tým tak uvažujem, je to naozaj to, čo potrebujeme sa zamýšľať, čo naozaj potrebujeme vo svojich životoch, hlavne v tomto zvláštnom čase. A tiež by som sa veľmi chcela poďakovať Košickému zboru za to, že nás tu prichýlili a že veľmi významnou mierou nám pomohli zorganizovať túto konferenciu. A že nám naozaj pomohli vo všetkých oblastiach a vyšli nám v ústredí vo všetkých našich požiadavkách, ktoré mnohokrát sme ani nevedeli definovať, aké budú. Teraz by som prosila brata kazateľa Dalibora Smolníka o niekoľko slov. Ja si to dám dole, vyjdem z utajenia. Milé sestry, milí prítomní bratia, aj vy, ktorí nás pozeráte, všetci vzácni hostia, ja vás vítam v Košiciach, v svojom mene, ale aj v mene nášho zboru. Som rád, že sa to podarilo uskutočniť a že vás môžeme tu znovu opäť privítať. Dnes, neviem, či ste si to všimli, je podobný deň, slnečný ako pred niekoľkými rokmi, ale tie okolnosti, aj spôsob organizovania sú odlišné od toho minulého razu, keď sme sa tu stretli. Pôvodne sme boli tak nastavení, že to bude online konferencia s niekoľkými prítomnými slúžiacimi bratmi a sestrami, aj výborom, odborom sestier. Dnes nás tu môže byť oveľa viac. Berme to ako Boží dar. Nie je samozrejmosť, že sa to môže tiež aj vysielať. A ani to, že nás tu môže byť taký počet. A ani pre nás v našom zbore nie je samozrejmosť, že máme potrebné vybavenie na vysielanie a že máme aj nadšencov pre túto službu.
považujeme to my sami za zázrak a mohli by sme svedčiť o mnohých takých konkrétnych Božích odpovediach, keď sme na Pána volali, keď sme ho o niečo prosili a keď sme niečo potrebovali. A tie potreby on zaplňal, naplňal cez mnohých ľudí aj mimo nášho zboru, za čo sme mu stále vďační. My sme sa modlili dosť dlhé obdobie za túto konferenciu. Pridali sme sa tak k vám, ktorí ste na to mysleli modlitebne. Naše sestry, aj naši bratia sa usilovne pripravovali na konferenciu. Sme sa zmobilizovali aj k tomu, že sme to nielen že miestnosť, ale celú budovu sme vyčistili, aby ste sa tu cítili veľmi dobre. Nie, aby ste nás za to obdivovali alebo chválili. Ja verím, že spolu s nimi túžime potom, aby tento krátky čas, hoci krátky čas, mohol byť taký intenzívny čas Božieho dotyku. Že napriek tomu, že budeme spolu iba niekoľko hodín, že o to silnejšie budeme vnímať, že Pán Boh tu niečo hovorí, Pán Boh tu niečo robí medzi nami a chce nás aj potom zmocniť a vyslať. Tak nech tento krátky čas využijeme na spoločné povzbudenie a budovanie jeden druhého. A tiež nech je to predovšetkým, tak ako aj Filip nás k tomu na začiatku volal, nech je to povzbudením k tomu, aby sme zaostrili náš zrak na Pána Ježiša Krista. Ten pohľad na Neho, aby sme zaostrili aj cez týchto niekoľko hodín, čo si myslím, že je oveľa dôležitejšie ako mnoho vecí, po ktorých túžime alebo by sme chceli mať. Apoštol Pavel v 2. liste Korinským, 11. kapitole, 3. verši, tam vyjadrí takú jeho obavu, že sa o niečo bojí pri tých korinských a on tam vyjadrí obavu o to, aby sa ich zmýšľanie neodvrátilo od úprimnosti a čistoty voči Kristovi. A aj my žijeme v tomto pokušení, aj v tomto nebezpečenstve, stálom nebezpečenstve, nechať svoju myseľ aj srdce zaniesť rôznymi falošnými predstavami alebo aj vecami. Jedno je potrebné pre kresťana v 21. storočí. Nech je táto konferencia, tento čas strávený takto spoločne tu na tomto mieste, či teda tu, alebo aj za obrazovkami, alebo pri nejakých tých rôznych zariadeniach, cez ktoré to niekto môže počúvať alebo sledovať, nech je to povzbudením zaostriť na ten náš zrak na Pána Ježiša Krista a tiež nech je to príležitosťou k obnove nášho zmýšľania, ktoré sa bude vracať k tej jednoduchosti, k tej prostote, úprimnosti a čistote voči nemu, nášmu Pánovi a Spasiteľovi. Tak nech sa Pán dotkne každého jedného srdca a každej mysle na tomto mieste. A ja by som teraz tiež sa modlil. Môžeme sa stíšiť v modlitbe. Oče náš, ja ti ďakujem za túto príležitosť, za usilovnosť sestier, bratov, za ich ochotu dať sa tebou použiť aj pri príprave tohto stretnutia. Nielen tu, ďakujeme za tú možnosť aj to vysielať, aj tú možnosť to nechať vysieť na internete. Ty si to používaj v budúcnosti. Ja ťa prosím veľmi o tvoje sklonenie sa k nám. Pane, ty sa dotkni nášho srdca, našej mysle. Pomôž nám cez tvoje slovo, cez vzájomné rozhovory, cez modlitby, cez piesne sústrediť ten náš zrak na teba a vidieť teba, nášho Spasiteľa, nášho Pána a odísť z tohto miesta tebou dotknutý a zmocnený. Amen.
Nie vždy rozumieme veciam a udalostiam, ktoré nás aj v tomto pre mňa zvláštnom čase stretávajú. Pán Boh dokáže osloviť aj takých ľudí, ktorí by nikdy nevstúpili do kostola, lebo majú predsudky, lebo sa boja, že čo by povedali iní, lebo. Čo robíme my, ženy, kresťanky? Kde sme? Čo hľadáme? Čím žijeme? A čo nás najviac zamestnáva? Vieme, kde nás Pán Boh chce mať i v tomto čase? Sme mu poslušné? Ja viem, je to veľa otázok a na mnohé z nich nevieme odpovedať hneď. A na niektoré nedokážeme odpovedať ani po dlhšom čase. Ale musíme sa stíšiť pred našim Pánom a On nám ukáže, čo od nás chce, kde nás chce mať a čo máme robiť. Mnohé z nás prežívajú rôzne situácie, ktoré sa ich dotýkajú aj v tomto období. A sestra Jiřinka Vimpelová sa s nami podelí o takúto jednu skúsenosť zo svojho života. Možno tých skúseností bude viacej a sa veľmi teším na jej svedectvo. A potom prosím chválospevku o pieseň. Moje milé sestry a milí bratři, mám velkou radost, že vás takhle vidím naživo. Musím se přiznat, že jsem často jezdila na Slovensko, ale takové dobrodružství jako cestě jsem nezažila. Byla to cesta plná očekávání, otázek, jak dopadnou naše PCR testy. Ale jsem vděčná za modlitby vás všech, za sester tady z Košického sboru i z odboru, kteří tu naši cestu připravovali. Jsem za to všechno vděčná a online vysílání je pro mě něco, co mě prostě moc nesedí. Miluju osobní kontakt, obětí a to patří k sesterským konferencím. Takový, jak se máš, jak se ti daří, co děti. Pardon. Sama nejsem přívržencem sociálních sítí. Nemám Facebook, nejsem na Instagramu, nemám Twitter. Ale když sestry začaly o tomto mluvit, byla jsem taková dost v opozici a musela jsem se za to modlit a přemýšlet o tom. A dospěla jsem k takovému závěru, že Pán Ježíš určitě by na Facebooku byl. A kdyby na Facebooku byl, tak já bych se ho taky zřídila a byla bych šťastná, kdyby si mě dal za svoje přátele. Když sestry v roce 2019 navrhly téma konference, tak jsem si říkala, no, co se k tomuto tématu dá říct. Klady a zápory postav jsou dané. Ale zase jsem byla taková zvědavá, říkám, jak se tomu postaví sestry, které nám toto slovo budou vykládat. Sama jsem na to zvědavá. Horší bylo, když sestry už ten program měl nějakou formu, tak řekli, že bych mohla mít svědectví. A já říkám, no to není moc dobrý nápad, protože v našem sboru v Žatci, a teď trošku odbočím a dovolím si ty naše žatecké sestry pozdravit, protože jsou společně v naší modlitevně, takže online vysílání. Dobrý. Prostě v Žatci o mě vědí, nebo já se tím nějak netajím. Já fandím Martě. Jenže zase nemohu polemizovat s Pánem Ježíšem se svým osobním spasitelem. Takže vím, že kde je pravda. Skoro rok a půl jsem se modlila a přemýšlela, co se musí změnit ve mně, abych přijala tohleto slovo, jedno je potřebné, co je pro tebe, Jiři, potřebné.
jsem dost praktická a tak se k tomu stavím i v těch biblických záležitostech. A já nevím, jak to děláte vy, ale já když čtu některý příběh z Bible, tak se tak jako představím, jak bych reagovala já, jestli bych byla jenom hlavní postavou, anebo tou přihlížející. A v tomto příběhu jsem se viděla v roli Marty. A jestli mi dovolíte, já se představím v roli Marty. Betánie, náš dům, musím připravit jídlo. Čekám vzácnou návštěvu, přijde Ježíš. No, škoda, že nepřijde sám, protože bychom byli moc rádi ho měli jenom pro sebe. Ale on nikdy sám nechodí. Přijde s ním parta učedníků a jsou vždycky hladoví. Musím zkontrolovat náš stůl. Ještě koukám, ručníky, nádoba na vodu, na ruce, nohy, dobrý. Jídlo, talíře, víno. Doufám, že Lazar vybral to správné. Pán Ježíš přichází, vítám hosty, posadím je, chutná jim. A řeknu vám na rovinu, nestíhám nosit, tak jsem ráda, že jim chutná, jenže už mám toho dost. Kdybyste viděli tu naši Marii, ona si tam klidně sedí a poslouchá. A vy si myslíte, že bych nerada dělala to samý? Určitě. Už toho mám dost. Tady bych trošku ten příběh jako udělala střih a udělala bych úplně něco jiného, než co udělala Marta. Marta šla žalovat přímo pánu Ježíši. Já ne. Já bych šla za Marii, řekla bych hezky se zvedni a pojď se mnou do kuchyně. Takhle se ta Marta dostala do historie a 2000 let se oni mluví jako o tom, že ona nevybrala to potřebné nebo to potřebnější. Když jsem slyšela výklad, mnohokrát výklad na toto téma, tak jsem si uvědomila, že to většinou vykládají bratři. A nejsem si jistá, jestli někdy vařili pro 20 lidí. A pak za to nezískali nějaké... Takhle, myslím si, že by tomu stýskání té Marty asi pochopili, že by to chápali. Teď přijměte prosím moje osobní probojované svědectví. Teď to bylo všecko obrazně, co se stalo tenkrát, ale teď to, co se děje ve mně. Těší mě pracovat pro Pána Ježíše. Těší mě přinášet radost druhým a když to přinese užitek, mě to nabíjí pro další aktivitu. Četla jsem hodně kázání na toto téma, když jsem se připravovala. Dokonce jsem šla do slovníku a dovolte mi přečíst, co je napsáno ve slovníku k tomuto příběhu. Pán Ježíš Martu jemně pokáral za přílišný zájem o praktické záležitosti související s pohoštěním. Marta nepoznala, jaký způsob přijetí by Pána Ježíše nejvíc potěšil. Moje milé sestry, já jsem se musela sama sebe zeptat, tak a zeptejte se sami každá u sebe, co si zvolíte. Marie zvolila naslouchání. Co když Pán Ježíš se mnou chtěl někdy mluvit a já pro samou bohulibou činnost, povinnost, neměla čas ho slyšet? Možná právě v tom osobním setkání s Pánem Ježíšem a naslouchání mu jsem mohla najít víc zdroje radosti a energie pro další praktickou službu. Může se nám stát, že právě z této služby budeme unavení, otrávení a naštvaní, jako byla Marta. Já se přiznám, že já musím někde začít nabírat sílu, abych mohla ale rozdávat dál. Já jsem přesvědčená o tom, že naše praktická služba je Pánu Ježíši milá.
Věřím tomu, že není nikdy pozdě začít, ani já u mě, když si říkám, nikdy není pozdě. A tak bych vám chtěla říct tohle. Zaměstnává vás, mě, práce pro Boha právě konáním dobrých skutků natolik, že zanedbáváme osobní obecenství s Ježíšem? Pán Ježíš ke mně promluvil takhle. Zastav se, poslouchej a přijmi moji službu, aby ses nesložila pod tou svou. Amen. Thank you.
Ako sa už Jiřinka zmienila, tak pri čítaní príbehu o Marty a Márii si pravdepodobne každá z nás pomyslí, och, keby som vedela byť ako Mária. Ale čo mám robiť? Keď možno aj napriek svojej vôli som taká zanepráznená a mám také sklony byť ako Marta. Prečo aj napriek tomu, že túžime vyvoliť si ten dobrý diel, sa nám to nedarí? V čom tkvie skutočná podstata života riadeného slovami Pána Ježiša jednopotrebné? Tento týždeň som si pri svojom osobnom stíšení čítala príbeh o Nehemiášovi, ktorý dostal poverenie od Boha, že má obnoviť hradby a brány Jeruzalema. Napriek všetkým podmienkam a okolnostiam, ktoré v tom čase boli tam. V Nehemiášovi v 2. kapitole 17. a 18. verši čítame. Potom som im povedal, sami vidíte zlé položenie, v ktorom sa nachádzame, že Jeruzalem je zbúraný a jeho brány sú zničené ohňom. Nože poďme, postavme hradby Jeruzalema, aby sme neboli ďalej na posmech. Keď som im to rozpovedal o ruke môjho Boha, ako dobrotivo vládne nado mnou, i o kráľových slovách, ktoré mi oznámil, povedali. Schopme sa a dajme sa do stavby. Na to priložili ruky k dobrému dielu. Schopme sa a dajme sa do stavby a priložme ruky k dielu. Tak pozývam nás všetkých k tejto prestavbe. Prosím, Hanesovcov. Dovolte mi, bratia a sestry a sestry a bratia, tiež také osobný úvod, vstup. A potom by som pozvala manžela. A potom ešte by som ja povedala niekoľko slov. Možno, že sa vrátim na začiatok úvodu tohto stretnutia, ale prečo ste prišli? Prečo ste prišli? A prečo ste sa prípadne pripojili na internete k tejto konferencii? Ja myslím, že keby sme tu boli všetky, tak vieme hneď aj povedať, prečo sme prišli. Určite by sme sa chceli vidieť. Však, ako už bolo povedané, vystískať a popýtať sa, ako sa máte. Myslím, že to čaro tých sesterských konferencií je určite vo veľkej miere v tom. A v svedectvách, a v piesniach a určite nie v nejakom jednom alebo dvoch rečníkoch, ako to teraz vyzerá na tej upútavke, že rečníci hlavní Hanesovci, tak ja som sa pod týmto bremenom rútila už aspoň rok a teraz už druhý rok. Hej. Takže akože a veľmi som rada, že práve téma konferencie jedno je potrebné v 21. storočí, lebo táto téma ma zachránila, aby som sa úplne nezrútila. Pretože že naozaj skutočne toto je Božie slovo a naozaj nejako to slovo, že byť rečníkom, necítim, že sa vzťahuje na mňa, už vôbec nie pre moju povahu a preto, aký my sme s manželom, ale preto, že to je Božie slovo. Takže, prečo sme tu dnes prišli? Dúfam naozaj, že vieme byť natoľko úprimní a povedať si odpoveď na túto otázku. Prečo sme tu dnes? To vôbec nie je ľahká otázka. Pretože môžem spomenúť príklad jednej knihy, ktorá bola dosť populárna, keď ja som vyrastala, volala sa V jeho šlepie ich. Neviem, či to niekto poznáte.
A poznáte hlavný princíp tej knihy, že je to fikcia inak, ale tam sa hovorí o tom, že keď by ste si predstavili, čo by robil Pán Ježiš na mojom mieste. A na základe tejto otázky sa postupne udiala taká premena, transformácia celého zboru. Ja som teda myslela, že to bol skutočný príbeh, ale v každom prípade ma tá kniha veľmi oslovovala a veľmi som sa snažila sa podľa toho riadiť, že čo by teraz Pán Ježiš robil a čo by teraz robil. A zase mi tá istá myšlienka napadla, keď som sa tu chystala na túto konferenciu a zase som si uvedomila, že tá otázka môže a má ísť ďalej. Nie, že čo by sme robili, keby tu bol Pán Ježiš, ale on je tu. Hej. A keby teraz vošiel do dverí, tak ja by som určite tu už prestala stať. A myslím, že by sme sa úplne inak cítili. Neviem, až mi teraz zimomriavky z toho behajú z tej predstavy, ale vieme si to predstaviť, že by teraz vošiel. Ale tu nie je žiadne by. Hej, takisto ako v tej knihe. Tu nie je by. Tu je to, že on, ktorý povedal jedno je potrebné, je naozaj tu. A veľmi vrúcne túžim potom, aby sme to vnímali. Ja teda sa priznám úprimne, že keď mám hovoriť, tak v tom strese zabúdam na všetko a ako keby idem v takom nastavení, že tak choď a hovor. Ale veľmi túžim aj ja prežiť, aj vy, aby sme teda sa naozaj mohli vnímať jeho, Ježiša, Ježiša Márie a Marty, to je vlastne aj dopoludňa tá hlavná téma, že je tu. Ak dovolíte, ešte sa aj ja pridám k modlitbe, lebo chcem ho poprosiť, aby sme ho vnímali, aby sme počuli, čo on hovorí, nie čo my tu hovoríme. Tak Pane Ježišu, drahý, tak ako viem, ako dieťa ťa oslovujem a prosím, aby si sa nám tak sprítomnil, aby sme ťa vnímali napriek všetkým veciam, ktoré nosíme so sebou a ktoré si nám dal aj ty na starosť, Pane, v našom živote, našich drahých ľudí, ktorí potrebujú našu pomoc a potrebovali aj teraz cez koronu, Pane. A ty vieš, že ja som sa snažila všetky tie nitky nejako držať v rukách a byť aj pri rodičoch, aj pri deťoch, aj v škole, aj v záhrade, aj v dome, všade, Pane, ale ty vieš, že ty jediný si ma zastavoval a zastavuješ aj teraz. A prosím, aby si nás teraz tak naozaj, nielen teraz, ale tak upriamo, že toto je naozajstný život. Nie o tebe hovoriť, ale ťa počuť. Počuť, čo nám hovoríš v každej chvíli. Čo ty vlastne túžiš po nás? A čo chceš, aby my sme vlastne nielen robili, ale čím boli, Pane? Aby sme boli a vnímali, že sme tvoje deti a že sme tebou vykúpené dcery. Aby sme vnímali podstatu toho, čo si nám chcel povedať aj v tomto slove, ktoré budeme počuť vyložené. Odkázané sme úplne na teba, Pane, a akýkoľvek pátos, akúkoľvek formu, Pane, odkladám aj ja a veľmi prosím, aby si hovoril len to, čo ty chceš. Amen. Ešte také jedno upozornenie mi Pán Boh dal na srdce, že mám povedať. Prvnež teda prečítam ten text, lebo ešte nebol čítaný a dám najskôr slovo Pálkovi, aj keď teda sestra Jožinka vravila, že bratia to zvyknú vykladať, ale spoliaham sa na, teda nie, že spoliaham, ale my sme spolu prešli ten text, ale ja naozaj nie som expert na grécky jazyk, ale je dôležité sa pozrieť na to, aké sú tam naozaj slova Pánové. Ale najskôr to upozornenie. My sme tu dnes zídení, čo je nádherné a môžeme byť nadšené a verím, že teda aj sme. Až nám tak búši srdce od radosti, verím tomu. Lenže tento stav ešte vôbec nie je záruka toho, že to bude realitou v našom živote, lebo aj v Biblii je napísané, že keď slovo s nadšením niekto prijal, čo sa s tým stalo. Poznáme príbeh o rozsývačovi a mne to teraz tak Pán Boh veľmi kladol na srdce, že s radosťou prijali viacerí slovo. Aj my môžeme teraz s radosťou prijať slovo a za chvíľku môže byť buď naozaj, že nejaké prenasledovanie pre to slovo. Zatiaľ teraz žijeme v dobe teda takej, kde nemáme veľmi prenasledovanie, ale čo sa mňa ešte viac dotklo, že to slovo, ktoré teraz budeme počuť, už je, čaká na ňoho trničko, trnie. Hej? A to sú naše každodenné starosti a omámenie bohatstvom. A to omámenie bohatstvom nemusí byť také, že som bohatá. Ale ja napríklad sme začali prerábať dom, teda,
a záhradku a už mám asi 3 také, alebo koľko, 5 takých tých nových hriadok, takých, viete, takých tých vystrčených a už chodím, pozerám z okna, že ako to dobre vyzerá. A už sa tak vytešujem, čo je síce správne sa tešiť, ale viete, dosť ma to ako zaneprázdňuje vnútri. A nechcem to teraz nejak štiepať, že tak dobre, pane, 20 minút sa môžem venovať záhradke, to je ešte OK, a 21. už potom patrí tebe. To nie, ale ten vnútorný postoj, čo je moja prvá láska a tá najvnútornejšia, čo je ten motív, prečo vlastne chcem počúvať Božie slovo, to je to dôležité. Takže ja sa aj za to modlím, ja som sa modlila, aby toto slovo nám nebolo na odsúdenie, ale aby sme naozaj vnímali, že to slovo je silnejšie ako trnie a že Pán Ježiš naozaj príde a bude k nám hovoriť nielen túto chvíľku a dnes večer, ale ďalej, že to bude rásť. Takže v takomto duchu by som chcela teraz prečítať ten hlavný text, ktorý máme, a to je z Lukáša 10. kapitoly od 38. verša. A prvne, čo prečítam, by som chcela povedať, neviem, či ste si to niekedy tak dali dokopy s tým, čo je predtým a čo je potom, ten kontext tohoto príbehu o Márii a Marte, ale ja som prežila až taký priam šok, keď som si uvedomila, že Pán Ježiš v Lukášovi je opísaná vlastne jeho život tak chronologicky, ako to išlo jedno za druhým. A vidíme tam to, ako neuveriteľne nadprirodzene prišiel na tento svet a potom čítame o ňom, ako vlastne začal svoju službu, začal povolávať učeníkov a čítame veľmi vážne texty o tom, že sa nemôže stať jeho učeníkom, že kto sa nevydá celý svoj život jemu. Potom čítame tesne predtým, ako Pán Ježiš niekoľkokrát zmiňoval, že ide na kríž, že ide na Golgotu. A čítame tam o rôznych takých vážnych veciach, čo prežívali učeníci. A zrazu čítame detail z rodinného života o dvoch ženách. Ako mňa to úplne šoklo, že ako je to vôbec možné. Koľkokrát si prajeme mať tam tie detaily v tom Božom slove, že čo presne sa tam dialo. A tu máme také vynikajúce detaily. Takže počúvame ten príbeh ako prvýkrát. Prvýkrát v živote, ako deti sa dostávame. Lukáš, 10. kapitola, čítam od 38. verša. Prvýkrát, dobre, majme oči a uši detí. Ako išli ďalej Ježiš a učeníci, vošiel do jednej dediny, kde ho prijela do domu istá žena menom Marta. Mala sestru, ktorá sa volala Mária. Tá si sadla Pánovi k nohám a počúvala jeho slova. Marta však mala plné ruky práce s obsluhou. Zrazu zastala a povedala: Pane, nedbáš, že má sestra nechá samu obsluhovať? Povedz jej, aby mi pomohla. Pán jej však povedal: Marta, Marta, staráš sa a znepokojuješ pre mnohé veci. A potrebné je len jedno. Mária si vybrala dobrý podiel, ktorý sa jej neodníme. A potom nasleduje modlitba Pána a ďalšie významné texty, ktoré sa stále zmieňujú v cirkvách. Takže poďme počúvať o tom, aké sú tam vlastne tie hlavné dôrazy v tomto texte. A ja potom, ak Pán Boh ešte bude chcieť, Pán Ježiš, tak ešte by som povedala nejaké svedectvo, a keď nie teraz, tak po obede. Milé sestry, dúfam, že ma poľutujete, že chlap ide vykladať. Nevaril som pre 20, ani pre jedného neviem navariť. A nemôžem povedať, že ako cením si, že môžem slúžiť. A určite sa cítim akýsi poctený. Na druhej strane hovorí o Márii, o Marte, mám dojem, že budem asi obvinený z chlapskej hermeneutiky, teda z exegézy, ktorú robia chlapi. Nemôžem si pomôcť. Nezdá sa mi, že text o Márii a Marte je o ženách. Tak, ak ma teraz prestanete počúvať, tak už čo mám robiť? Dúfam, že
Napriek tomu niečo zaujímavého poviem. Téma je jedno potrebné v 21. storočí. To je atómová téma. Proste neuveriteľná. To je tak povedané, že už len pred tou témou sa treba skloniť a pýtať sa, viem, čo je potrebné v 21. storočí. Odpoveď môže byť na jednej strane veľmi triviálna, jednoduchá. Sme kresťania, monoteistické náboženstvo, Boh je jeden, príkaz milovať budeš Boha, prvé prikázanie, počuj Izrael, Hospodin tvoj Boh je jeden Hospodin. Takže v tom zmysle je to jednoduché, ale časy sa menia a to, ako sa naplňuje to jedno potrebné, alebo hľadáme to jedno potrebné v časoch pána Ježiša, ako to hľadáme dnes, môže byť závažne odlišné. A preto je to zároveň ťažké. Dovolte mi povedať, prečo nerád mám tento text. To nech mi pán odpustí, nie, že by som ho neuznával ako Biblia, alebo inšpirovaný, alebo niečo. Ale ako dieťa mám dojem, samozrejme to je nie štatistické konštatovanie, ale ako dieťa som skoro každú nedeľu počul, sadneme si k nohám Ježišovým. A to bola taká zbožná fráza, že ju nechcem počuť už. No je tam napísaná, že ona si sadla k nohám Ježišovým. Nikomu sa vtedy nepodarilo povedať, že je to akýsi výraz na sedenie v školských laviciach, byť niečím učeníkom. Takže Pavol, apoštol, sedel pri nohách Gamalielových a tak by sme mohli nájsť viacero výrazov, to znamená v tej kultúre sa takto vyjadrovalo, že sa u niekoho učíte. Tiež toto, čo sa tu už toto zaznelo, že teda či ide o praktické zameranie, alebo nejaké meditatívne, či spirituálne zameranie. To sa tiež toľkokrát už preberalo, že čo k tomu ešte môžete povedať? Tie polarizujúce pozície sú dosť jasne nastavené. Jedna je teória, niekoho zaujíma teória, špekulácia, ale v češtine je taký výraz skutek, utek. Hej, to znamená, že popremýšľame všetko, nakreslíme si to niekde na papieri, no ale potom, keď ide o realizáciu, tak už to ujde. O tom by niečo mohli hovoriť architekti a murári. No, na papieri pekne nakreslíte všetko, ale keď sa to potom stavia, tak murár povie, ten, prepáčte, blbec, inžinier, si myslí, že sa to takto dá robiť, ale prax je iná. To isté sa vám môže stať, keď vyštudujete vysokú školu a prídete do praxe, tak vám môžu povedať, čo si sa tam naučil, všetko zabudni. A teraz to bude inak, budeš sa učiť znovu. A znovu by sme asi sa mohli rozdeliť, keby sme hlasovali, že kto je na strane tých teoretikov, ktorí vedia množstvo príkladov, keď teória zmenila radikálne prax, uľahčila praxi a možno zachránila množstvo životov. Zase praktici by mohli tisíce príkladov a často aj smiešných príkladov ukázať, ako teoretik by bol stratený, keby mu niekto, kto vie prakticky pristupovať k veciam, nejak nepomohol. Ja som teológ, profesionál, takže veľmi ľahko som v tej skupine, kde sa vedecké teórie kreslia a vymýšľajú, aby sme mali čo riešiť, no ale cirkev trpí. Nemá kto robiť pastoráciu, nemá kto robiť poriadne evangelizáciu, nemá kto poriadne robiť sociálnu prácu, lebo ručičky sú obe ľavé a nikomu sa nechce pracovať. Alebo mne sa nechce pracovať. Takže
táto polarizácia je veľmi nebezpečná a dúfam, že sa mi podarí ukázať, že tento text nie je o tejto polarizácii. A myslím si, že aj teoretici, teda ľudia, ktorí majú sklon buď k racionálnej špekulácii, alebo meditatívne typy duchovné, ktoré majú tendenciu čítať Bibliu, modliť sa, uvažovať o v takej imaginatívnej sfére. A potom tí, ktorí vidia utrpenie ľudí, ktorí vedia, že tamten nemá narúbané drevo, tamtá nemá navarené, tamten je v nemocnici, treba ich navštíviť, treba s nimi hovoriť, treba opraviť budovu, treba brigádu, treba zorganizovať. Proste tie dve skupiny, ak sa začnú polarizovať, tak je zlé. A myslím si, že dôležité, čo tu tento text chce ukázať, je, že ani jedna, ani druhá nemá pravdu. Teda nemá celú pravdu. Môžeme možno lepšie povedať, jedna aj druhá má časť pravdy. Ježiš hovorí o Márii, že si vybrala dobrý podiel. To neznamená, že ten druhý podiel nie je dobrý alebo potrebný, ale v tej chvíli Ježiš niečo robil. A to je to, čo by som chcel. Ak sa dokážete, praktici a teoretici, transcendovať alebo preniesť cez ten svoj sklon a povedať, tí hlupáci, teoretici, tí špekulanti, keby už konečne začali niečo robiť, a tí teoretici, keby si pomysleli, že tí praktici, keby už konečne začali rozmýšľať a neboli v nejakých tých svojich vychodených koľajách, keby sme toto dokázali zabudnúť a uvedomiť si, že tento text, ako ho Lukáš píše, je o Ježišovi. Možno, že sa vám to zdá triviálne, samozrejme, ale ono to nie je také samozrejme, pretože keď Ježiš vstúpil do toho domu, tak sa stal pánom toho domu. A v 9. kapitole, čo je kapitola pred touto, Ježiš nasýtil tisíce ľudí. O Ježišovi vieme, že umýval nohy učeníkom, samozrejme to bolo neskôr. To bola práca otroka. Teda Ježiš rozhodne nebol na strane teoretikov, alebo spirituálov, alebo nejakých ľudí, ktorí v meditácii dávajú prednosť pred fyzickou prácou. A Lukáš, keď píše o tejto žene, tak píše nejaká žena. Teda pre ňoho ani nie je dôležité, či to je v Betánii. Komentátori niekde hovoria, že je možné, že to nebolo v Betánii, že Marta mohla byť bohatá vdova a mohla mať viac domov. Samozrejme, to je čistá špekulácia, keď už hovoríme o špekuláciách. Ale rozhodne bola pani toho domu, tak buď bola vdova, alebo proste mala nejaký zdedený majetok a prijala Ježiša do svojho domu, ale Lukáš hovorí, že to bola nejaká žena. Pre neho nie je dôležité to meno, dôležitá je tá situácia. Ona ho prijala do svojho domu a Ježiš začal učiť. Calvin v komentári hovorí, že tento text rozhodne nechce dať prednosť kontemplatívnemu životu, to znamená mnížskému nejakému životu duchovnému, ktorý sa nezaoberá praktickou činnosťou, pred diakoniou. Že to rozhodne sa takto nedá použiť. My si musíme uvedomiť, že v tej chvíli, keď Ježiš učil, tak on rozhodoval, čo sa bude diať. To neznamená, že sa nemalo variť, že sa nemalo spať, že sa nemalo, ja neviem, pripravovať nejaké umývanie či niečo iné. Ale keď Ježiš vstúpi do nejakej praktickej situácie, tak on je pánom a on rozhoduje, čo sa kedy bude diať. Je zaujímavé, že tu Martu on nejak veľmi nenapomína. Bolo by zaujímavé počuť ten hlas, keď poviete Marta, Marta. Keď poviete dvakrát nejaké meno, povedzme Páľo, Páľo.
No čo by som si mal pomyslieť, keby sa mi boli Páľo, Páľo, čo to tam bravíš? Hej. Môže si to teraz niekto myslí o mne. Páľo, Páľo. No zamysli sa nad sebou. Marta, trošku ju ako kritizujú niektorí, že bola necitlivá voči Ježišovi. Ten výrok, ktorý tam je, jedno je potrebné, niektoré dobré rukopisy, nie sú najstaršie, ale tí skúmatelia, čo to skúmajú, tieto rukopisy, tak hovoria, že sú kvalitné. Nehovoria len ten jeden výrok, jedno je potrebné, ale majú tam málo je potrebné, vlastne len jedno. A z toho by mohlo vyplývať, že vlastne Ježiš tu povedal viac ako len to. My si uvedomujeme, že Ježišové slová, ktoré máme v Biblii zapísané, nedávajú nám úplne celé jeho reči. To za pár minút prečítate kázeň na vrchu, no ak vylezli na kopec, neviem kde, a za 15-20 minút to povedal, tak nám to pripadá trošku zvláštne. Tam sú vybraté jadrá tých rečí. A je možné, že pán tu hovoril vlastne viac slov a že začal tým, ja idem do Jeruzalema a idem na kríž a ja potrebujem spoločenstvo. Pre mňa nie je tak dôležité, či toho jedla bude toľko, alebo menej, alebo bude kvalitné, alebo menej kvalitné, bude to zvyšok zo včera, alebo to bude čerstvé a tvoja firma sa prejaví, akože má perfektný catering, lebo hej. Marta sa mohla cítiť, ja neviem, ja to cítim ako chlap, dúfam, že to nie je úplne chlapská záležitosť, ale keď niekomu slúžite a niekto, komu slúžite, je veľmi dôležitý, tak chcete, aby tá služba bola tak kvalitná, že si vás, ako, že vás pochvália, že to je niečo. Hej. Nakoniec tento istý problém, ak chceme to odfeminizovať, máme v 6. kapitole skutkov, kde apoštolovia riešia diakóniu a hovoria, nehodí sa, aby sme my obsluhovali stoly, my sa budeme venovať modlitbe a slovu a zvolíme na obsluhu stolov 7 žien. Žiadny protest? 7 chlapov tam dali. A jeden z nich bol prvý martýr a druhý bol veľký evangelista. Takže nejaké podceňovanie služby, diakonie v Biblii vôbec nevidíme, ani u apoštolov a vôbec už nie u Ježiša. Takže, aby som sa k tomu vrátil, musíme prekročiť, transcendovať, preskočiť túto polarizáciu. Áno, každý z nás má nejaký charakter, nejaký postoj k tomu, radšej teoretizuje, alebo radšej fyzicky pracuje, či prakticky rozmýšľa. Ale skutočnosť je taká, že Ježiš rozhoduje, čo kedy nastáva. Ja v tomto prípade nemôžeme povedať, čo bolo dôležitejšie, pretože obidve veci boli dôležité, ale v tej chvíli, keď Ježiš učil a Marta, je možné, že robila to, čo by som ja urobil, že skôr ako pôjdem to povedať, tak trestnem jedným hrncom, aby niekto vedel, že tu sa pracuje. Nikdy ste to neurobili? A potom niekde podupem a niekde zakričím a proste, aby bolo cítiť, že ty si sa tam zabudol, hej, alebo zabudla a tuto sa niečo iné deje. Tam je veľmi nebezpečné slovo, ktoré sa vždy prekladá, ako že Marta prišla k Ježišovi, ale to grécke slovo by mohlo znamenať, neviem, že musí, ale mohlo by znamenať, že sa postavila nad Ježiša. A v skutočnosti napomenula Ježiša. Hej, pretože povedala, nevadí ti? Hej, pozri sa, ja som tu, sa idem zodrať, vás je tu milión, hej, koľko vás to prišlo, chcete kvalitný ja neviem, obed, večeru, alebo spáť, alebo čo, a tuto sedí moja sestra, nič nerobí. Hej, len počúva. Takže to je závažná vec. Toto je jedno, či to robí žena, alebo muž. Je tak? Ak napomínate Krista, že neovláda situáciu,
tak to je vážny hriech. Ak si myslíte, že Kristus je pre teológiu, ale do vašej dielne, do vašej kuchyne, do vašej, ja neviem, kúpeľne alebo spálne Kristus nepatrí, lebo tam ja viem, čo mám robiť, tak ste na veľkom omyle. Dúfam, že to nie je chlapský šovinizmus, je? Má byť Kristus pánom mojej dielne? Má byť Kristus pánom mojej kuchyne? Mojej kúpeľne? Alebo ja neviem, čo si pomyslíme. Nejakých praktických vecí. Toto je vážny problém, že niekedy sa nám zdá, že Ježiš je taký vznášajúci sa akýsi duch, ktorý sa príliš nehodí do špinavých vecí. Ale kríž bol veľmi špinavý a umývanie noh bolo veľmi špinavé. A Ježiš nevzbudzoval žiadny akýsi dojem, že on je nejaká nadľudská, nadzemská bytosť. A Izajáš hovorí, že keď sme sa na neho pozreli, tak sa nám vôbec nepáčil. Taká svetožiara, to je výmysel nejakých umelcov. Takže Marta a Mária je nie problém žien, to je problém nás všetkých. A ak máme sklon k spiritualite, tak sa musíme pýkom a byť praktický. Ak máme sklon a dar Boží, dajme to, že to nie je len sklon, to je Boží dar pre spiritualitu alebo teóriu a Boží dar pre prax a organizáciu, administratívu. Ak máme tento sklon, tak sa musíme pýtať, kedy je čas, aby sme robili to, čo práve Ježiš chce. Lebo on je pánom každej situácie. Nie Marta, ani Mária, ani apoštolovia, alebo diakoni, aby sme nezostali pri feminizme ženách, ale pánom je Ježiš. A vidím Ježiša ako naozaj, že sa vyzná v týchto veciach? Alebo je Ježiš pánom zhromaždení nedelných, kde sa pekne hovorí, kde sa nám povie pár pekných myšlienok, ale potom, keď idem do nemocnice a sedím nad niekým, kto zomiera na rakovinu, tak tam už neviem, čo s tým. Lebo to je ojno. Tam sa už pekné reči zbytočne vedú. Takže ja by som povedal k tomuto asi také tri slova, ktoré si myslím, že ukazujú, ako zistíme, čo je v situácii najdôležitejšie. Myslím si, že tento text nehovorí o tom, čo je najdôležitejšie celkové, ale hovorí o tom, ako zistiť, čo je najdôležitejšie v konkrétnej situácii. A vidím také tri pojmy, ktoré si myslím, že by celkom dobre bolo si zapamätať. Načasovanie, kedy je môj dar aktuálny. V tej chvíli bol aktuálny dar Márie a Marta mala čakať, kým Ježiš rozhodne, že teraz sa bude umývať, variť alebo spať alebo niečo. Ježiš vedel. Ježiš síce niekedy nechal 3 dni ľudí počúvať a až potom, keď už hrozilo, že odpadnú na ceste, tak im dal jesť. Možno by ste povedali, čo to je za sociálna starostlivosť. No ale ideme ho kritizovať? Ja ho kritizovať nechcem. Ak ho niekto chce kritizovať, dosť je takých. Ja si myslím, že on vie, čo robí. Takže načasovanie je prvá vec, ktorá je veľmi dôležitá. Ďalšia vec je veľmi dôležitá, to miera, do akej miery ja mám svoj dar aplikovať v konkrétnej situácii. Každý z nás, neviem, či každý z nás, ja sa rád ukazujem. Rád sa ukazujem tým, čo je moje obdarovanie. Keď príde na mňa, tak chcem, aby to bolo tak urobené, že sa povie, a naozaj to vie. A vie viac, ako treba. A bolo to veľmi zaujímavé. No to hrozí aj tomuto môjmu príspevku, žiaľ. A urobiť veci tak, aby boli presne v tej miere, bez toho, aby tam bolo moje meno, aby to presiahlo práve potrebnú mieru, je snáď jedna z najťažších fóriem pokory. Prispieť svojim darom tak, aby to bolo presne pre toho, komu slúžim a nebolo to o mne, ani o kvalite mojej firmy, ani o
veľkosti mojho obdarovania, alebo mojej pokory, alebo ja neviem čoho, šikovnosti, ale aby to bolo tak, že si ma nevšimnete. To je ťažké. Ja by som skôr povedal nemožné. Ale Duch Boží nás vychováva, aby sme dokázali byť ako soľ, ktorá zmizne, ale ju cítite. Proste nevidíte zrnká soli, keď máte slané niečo. Takže načasovanie, miera a postoj. Postoj Marty, postoj človeka, ktorý tu nemal práve v tej chvíli slúžiť. Ešte raz zdôrazňujem, tam nejde o to, že to, čo robila, nebolo treba, alebo bolo menej dôležité. Podľa mňa táto polarizácia, to opakujem, je absurdná. Ježiš robil presne tie veci, ktoré Marta tu robila. A postaviť to stredoveko, akože kontemplatívny život, je vyšší ako ten, ktorý robí praktické veci. To reformácia jasne poprela. Čítajte Lutera. Jednoducho všetky zamestnania sú rovnako, ak chcete, duchovné a sú potrebné. A každý, kto robí v kráľovstve Božom, tak slúži jednému pánovi. A či zametáte, alebo kážete, v princípe to má tú istú hodnotu. Slúžite tomu istému pánovi. Takže ten postoj je rozhodujúci a či to robíme s postojom slúžim pánovi, alebo som nervózny a chcem, aby si ma všimli a už nechcem, aby som sa príliš preťažoval, pretože aj iní majú to robiť, čo ja. Hej. To sa niekedy ukazuje na tých brigádach, hej, že prídem na brigádu do zhromaždenia, do kostola, no ale prvé, čo sa pýtam, kde sú ostatní. Tak buď tam idem, pretože chcem pracovať a ostatní robia, ako oni vedia, alebo slúžia pánovi, alebo kontrolujem všetkých, kde sú. Čo je to za postoj? Niekedy z toho sú tak horké vzťahy medzi kresťanmi, že tí, ktorí niečo nemôžu robiť, alebo možno, že sa im nechce, čo ja viem, ale som ja sudca ostatní. Ja robím preto svoju prácu, lebo slúžim pánovi. A čo vy robíte? Do toho ma nič. Amen. Kto vás súdi? Ja? Boh je sudca. A ja sa dosť bojím, aby som bol úprimný, že čo mi Kristus povie, keď bude hodnotiť všetku prácu a kde ja budem stáť a možno sa budem niekde krčiť, aby ma príliš nebolo vidieť. To nás čaká všetkých. A to, či vy pochválite alebo nepochválite niekoho, na tom dosť málo záleží. Takže čo je potrebné? Toto je vlastne filozofický výrok a ja sa pokúsim trochu k tomu povedať. Toto, čo som doteraz hovoril, bola snaha, dúfam, že nie totálne šovinistickú chlapskú exegézu, ale pozrime sa na to z takého múdroslovného či akého výroku, teda z hľadiska, že jedno je potrebné. Jedno je potrebné. Ako som povedal na začiatku, to je obrovská téma. Hej, ale čo s tým? Komenský napísal poslednú malú knižočku Unum Necessarium. Jedno je potrebí. A je veľmi zaujímavá tá kniha, ale díva sa na celý tento problém z hľadiska, tak by som povedal, filozoficko-múdroslovného. Teda on opakuje niečo z toho, čo napísal ako Labyrint sveta a hovorí o tom, že ľudia veľmi radi robia množstvo rôznych vecí, ale v skutočnosti len málo je skutočne dôležitých vecí a nakoniec, keď ide do tuhého, akože keď ide o život, tak nakoniec je jediná vec potrebná a to je, aký máš vzťah s Bohom. Takže tú knihu končí takými štyrmi výrokmi. A prvý je, že pokiaľ môžeš, tak sa sústredí nie na veľa vecí, ale na tie veci, ktoré ti uľahčujú život. Ak si v ťažšej situácii a nemôžeš mať veci, ktoré ti uľahčujú život, tak sa sústredí na veci, ktoré zabezpečujú život, ktoré podmienujú, ktoré nevyhnutne potrebuješ. Ak ani tie nemôžeš mať, tak sa sústredí na veci, na tie, ktoré ti absolútne dovolia prežiť. A
keď nemôžeš ani prežiť, tak si zabezpeč vzťah s Bohom. To je zaujímavé odstupňovanie Komenského. Poslednú knihu napísal, veľmi zaujímavá kniha. To je múdroslovný prístup. A tento múdroslovný prístup môžeme vidieť aj v Starom zákone, alebo citujme Pánovo slovo, ktorý povedal, že kto položí ruku na pluh a pozerá sa dozadu, teda nesústredí sa na to, čo robí, nie je vhodný do kráľovstva Božia. Tá múdrosť hovorí, a to Komenský tam rozoberá, že svet je tak zostavený, že keď chcete niečo úspešne pochopiť a úspešne robiť, tak potrebujete nájsť jeden princíp, ktorý tú vec riadi. Takže to je otázka múdrosti. Ja si ale myslím, že pre kresťana je dôležitejšia ešte vec ako múdrosť v tejto veci. Jedno je potrebné a to je viera. Pretože keď chcete robiť to, čo Boh od vás chce, pod vedením toho, čo sme hovorili, že teda potrebujem vedieť načasovanie, potrebujem vedieť mieru a postoj, tak potrebujeme niečo vynechať. A zdá sa mi, že toto vynechať je v 21. storočí mimoriadne problematické. Tá záplava informácií, záplava možností, nádherných možností vidieť, počúvať, cestovať, čítať, stretávať sa, to je tak záľaha, taká veľká záľaha vecí a voľného času, koľko máme. Možno si poviete, aký voľný čas, ja nemám voľný čas. Skúste sa pozrieť do dejín, koľko voľného času mal bežný človek v 17. storočí. Či mal voľnú sobotu. My už ani nevieme, čo je nemať voľný čas. Tým nechcem povedať, že nie sme niečím zotročení. Ale vynechať veci pravdepodobne je najväčší problém. A tu už bolo spomenuté, že to zrno, keď padne do dobrej pôdy, to je podobenstvo rozsievačovi, keď padne do dobrej pôdy, tak potrebujete plieť. Ako sa česky povie plieť? Vytrhávať burinu. Pletí. Dobre, takže sme aj v češtine. Hej. Potrebujete plieť, aby to mohlo rásť. Ja mám dojem, že množstvo kresťanov, to je môj problém, má rado príliš veľa vecí na to, aby zrno, ktoré Ježiš zasial, aby rástlo úspešne. Mám príliš veľa záujmov, príliš veľa pekných vecí, nie zlých. Tu nejde o hriechy. Samozrejme, hriech to tiež je burinou poriadnou. Ale môžu to byť dobré veci. Oswald Chambers, ktorého možno niektorí čítate na každý deň, hovorí, že najväčším nepriateľom najlepších vecí nie sú zlé veci, ale dobré veci. Najväčší nepriateľ najlepších vecí sú dobré veci. Pretože nemáte pocit, že to je hriech. Toho sa musím zbaviť. To je dobrá vec. Takže otázka viery. Je to múdre zbaviť sa toho, ale potrebujem často veľkú vieru k tomu, aby som dokázal veci, ktoré sú dobré a zdá sa mi, že ja ich musím robiť, aby som ich dokázal vynechať. Samozrejme, môžu byť otázky, že musím nechať niečo, čo je životne dôležité a uvedomiť si, že hľadať najprv kráľovstvo Božie a Božiu spravodlivosť je niekedy v očiach ľudí bláznivé, v očiach mojich je bláznivé, veľa stratím, nezarobím nejaké peniaze, stratím kolegov, stratím partnerov, niekto ma odsúdi, niekto a tak ďalej. To je vyjadrenie viery. Boh to chce, hľadajte najprv kráľovstvo Božie, jednu vec, Božiu spravodlivosť, jednu vec, a ostatok riskujem. Kresťanský život bez rizika je pravdepodobne oxymoron. Viete, čo je oxymoron? To je ako keď poviete štvorcový kruh, že si niečo odporuje. Kresťanský život bez rizika neexistuje. Písmo nám jasne hovorí, všetkých, ktorí chcú pobožne žiť v Ježišovi Kristovi, budú prenasledovať. Prenasledovanie nemusí byť basa, väzenie. Prenasledovanie môže byť zazeranie tvojho suseda, môže byť opovrhovanie tvojho kolegu alebo spolužiaka,
môže byť, že ťa nepríjmu niekde do zamestnania, alebo ti znížia plat, alebo nezvýšia plat a tak ďalej. Fóriem prenasledovania je množstvo od rodiny až po politické prenasledovanie. A nemyslíme si, že niektoré je oveľa ľahšie. Niektorí ľudia ľahšie znesú skutočné, vážne politické prenasledovanie ako posmech niekoho, kto im je blízky, keď sa usmieva ten blbec. Takže to je otázka viery, ale u Márie sa mi zdá, že najkrajšie je, že Mária milovala Ježiša tak, že riskovala vzťah so sestrou. Je to zrejme tá istá Mária, ktorá v Jánovi v 11. kapitole Ježišovi pomazala nohy, vôbec pomazala, myslím, aj hlavu tou masťou a on povedal, že to je na jeho pohreb. A tam potom Judáš sa tak naštval, že toto Ježiš dovolil, takú absurdnú stratu, že ho išiel zradiť. Ale nie len Judáš sa napajedil, ale všetci učeníci boli naštvatí. Čo to je za somarina? Niečo tak drahé na jedného človeka, ktorý ani to nie je nejaká príležitosť, len tam sedí a teraz na čo to je dobré. Mária bola extravagantná a to je na tom nádherné. Ja si myslím, že ak už mám ísť do tejto feministickej témy, ženy dokážu byť extravagantnejšie, keď ide o odovzdanie srdca. Zdá sa, že aj ku hrobu išli skôr, učeníci tam niekde sedeli. A, no, neriežme feminizmus, ale toto sa chlapi majú učiť od Márie. Nemyslím si, že len preto, že sedela pri nohách Ježišových tu, v tej dvojici, ale tam, kde bola ochotná Ježišovi vyjadriť absolútnu odovzdanosť, ktorá naštvala ešte aj jeho učeníkov. A to je láska, ktorá hovorí o tom, že nemám dvoch pánov. Ježiš jasne povedal, nemôžete mať dvoch pánov. Buď jedného budete milovať a druhého nenávidieť, alebo jednému sa odovzdáte, toho budete uznávať, a druhým budete pohrdať. To je veľmi zaujímavá dvojica, všimnite si to niekedy, že tam nie je, že kresťan má nenávidieť to druhé, ale pohrda mamonom. Teda my netvrdíme, že peniaze nepotrebujeme, ale pokiaľ peniaze alebo majetok má byť na mieste Božom, tak sa ním pohrda. To je učenie toho. Takže Mária pohrdla nejakým majetkom, keď išlo o Ježiša. A končím tým, že najväčšie prikázanie, už som začal, že sme monoteistické náboženstvo, to znamená, čo je potrebné v 21. storočí. V 21. storočí, ako vo všetkých storočiach od stvorenia Adama až po príchod Kristov a do vekov, na veky vekov, bude jedno, aby Boh bol pánom, totalitným pánom nad všetkým. Praktickými, teoretickými, malými, veľkými vecami, aby sme boli schopní vidieť, že Ježiš, keď vstúpi do môjho domu, tak všetkého je pánom a všetko rozhoduje. On rozhoduje, či sa teraz vrta, varí, perie, alebo či sa teraz sedí a vyučuje, aj keď mi ostatné veci, povedzme, visia a zdá sa mi, že to všetko pôjde dole vodou. Stratím dobré meno, pretože nebude to kvalitné, čo som pripravil. Stratím možno zákazníkov, lebo to nebude také, ako si oni predstavujú, ale získam Ježiša. Takže myslím si, že toto jedno potrebné je, aby Ježiš bol pánom v našom srdci, v našej mysli a vo všetkých situáciách. Tak ďakujem vám za pozornosť. Dúfam, že to nebolo absolútne chlapsky, šovinistické. Ďakujem. Nechcem mať posledné slovo, ale ešte mi sestry naznačili, že môžem ešte niekoľko minút. Ja by som chcela spomenúť také dve praktické veci z môjho života k tejto téme. A nie k téme, ale proste k... To sa nedá nazvať témou, to je jednoducho život, hej, pánov. Nedávno mi náš syn napísal, že mami, poslal som ti link na jednu kázeň, mal takú kázeň, pri ktorej asi myslel aj na mňa a ja som mu napísala, vieš čo, vypočujem si ju. A
na ďalší deň som, a zase som nestihla, tak som, no vypočujem si, hej. A asi po 5 dňoch mi tak nežne povedal, keď sme sa rozprávali, že mami, to je len 20 minút. A dosť ma to tak zaskočilo, tak som si to išla rýchlo vypočuť a viete, potom som už plakala celý deň, lebo som si uvedomila, že tých 20 minút, čo mi Pán Boh dával, cez to, čo mi ich posielal, by mi bolo zachránilo toľko času ten týždeň. A nie len o to zachránenie vlastného času, to nie je hlavná vec, ale že som zarmucovala Pána a mohol a mal byť Pánom od toho prvého dňa, keď som to videla v maili. Takže to nie je len o mne a o mojom nejakom rozhodovaní si, čo budem robiť, ale že či Pán naozaj môže byť Pánom a to sa vlastne potom ukáže aj v našom okolí. Že to naozaj, keď len hovoríme niečo tu v zhromaždení alebo pri nejakom stišení, to sa ukazuje vždy, tá reťaz je najslabšia alebo taká silná, ako je najslabšia chvíľa môjho dňa. Hej? Takže ešte by som chcela k tomu dodať, že ja si to predstavujem asi tak, keď bol Izrael na púšti, že keď bol Pán prítomný, tak tam bol prítomný ako oblak nad tým stánkom zmluvy, ktorý Pán dal urobiť. A keď Pán chcel, aby išli, tak išiel ten stĺp alebo ten oblak a oni sa zdvihli a išli. A keď Pán nechcel, tak ten oblak ostal a čakali. A keď to čítate, to vôbec neboli nejaké pravidelné intervaly, to nebola nejaká metóda, to bolo niečo, čo robil Pán. A takto mi to Pán ukazuje, že takto tak chcem od teba, aby si na mňa počúvala a ja viem dobre, čo ti je vtedy najlepšie a čo je na moju slávu. A keď už som zmienila ten jeden príbeh o tej záhradke, tak chcela by som povedať, že vlastne to rozhodovanie sa pre Pána Ježiša teraz musí pokračovať každý deň, lebo to bolo tak, že ja som mala veľmi veľa práce tento rok a napriek korone som si zistila, že nemám čas prerábať našu neúrodnú záhradu. A to bolo pôvodne ako nejaká hospodárska budova, takže nemala som to nejakú šancu spraviť, ale stále som sa veľmi snažila. 15 rokov som sa snažila to nejako zlepšovať. A musím povedať, že tento rok, keď boli mnohé iné veci a hlavne táto príprava na túto konferenciu, tak som sa stále pýtala, Pane, čo chceš, aby som robila? Čo je to jedno potrebné naozaj pre mňa? Až to dospelo do takého štádia, keď som naozaj tam v záhrade, tak začal som Pánovi hovoriť, Pane, tak dobre, tak si ma presvedčil, že toto je taká veľká starosť pre mňa, že ja ti to dávam. Nie preto, že by som to nebola dovtedy nejako dávala, ale toto bolo naozaj rozhodnutie srdca, po ktorom túži Pán v každej oblasti. Proste som nejako cítila, že aj keď to bude škaredé, tá zahrada, nie že čakám, že Pán Boh to nejako zasadí a urobí, ale presne tak, ako je napísané v prvej Jána, v druhej kapitole, že nemilujte tento svet, ani ničo je v ňom, žiadosť tela, žiadosť očí, vystatovanie sa blahobytom. A ja som cítila, že chcela som, aby to bolo nejako pekné. A proste veľmi ťažko sa mi toho vzdávalo, ale jednoducho už to bolo nad moje sily a Pán Boh mi ukázala toto, nemôžeš ty zvládnuť. Ja chcem, aby si mi to odovzdala. Tak on veľmi láskavo ma vychovával. Tak som mu to tam odovzdala. A nebolo mi to jedno, lebo to je veľmi viditeľný kus z autobusu a všade. A toto možno, že je až také neuveriteľné, ale myslím, že na druhý deň som dostala e-mail od jednej sestry, ktorá žije 30 kilometrov od nášho bývania, má malinké deti a mi napísala, že vieš čo, Danka, že Pán Boh mi dal na srdce vašu záhradu. A chcela by som vám urobiť záhradu. A viem, že ona ani teda nemôže sa hocikedy dostať, ale jednoducho naozaj prišla s tými bedničkami a hnojom a prišla s takými červíkami a s priesadami a všetko mi to tam vysadila na druhý deň. A akože fakt je, že stále padám do toho istého pokušenia, že si to tam obdivujem a pani, ale toto je tak jednoznačne len tvoja práca vo mne a to, že ty si zdvihol ten oblak a že ja som teda mohla pohnúť sa ďalej v tomto a toto je jedna vec, ktorá sa ho ukázala tak rýchlo, ale budeme ešte po obede viac hovoriť o tom, že Ježiš je môj Pán. Teraz sme chceli zdôrazniť to, že Ježiš je Pánom a bol Pánom Márie, pretože Mária ako dieťa išla za tou túžbou.
Proste ona cítila, že potrebuje to počuť. Oni ešte pravdepodobne boli na začiatku toho učenického života, lebo bola to istá žena, ako aj Pálko povedal. A oni počuli niekoľko už toho, čo pán Ježiš hovoril. Pán Ježiš veľa spomínal o pohostinnosti predtým v rôznych častiach, že keď niekam prídete, tak máte sa dať pohostiť tými. Takže že vlastne Mária to mohla počuť, aj Marta, ale Mária išla za tým hlasom toho srdca. Bola ako dieťa. A čo je ale úžasné na tom, že Marta takisto milovala pána Ježiša a budeme o tom počuť po obede. Keď by ste si prečítali v Jánovi 12. kapitole, je napísané, že zachytené aj to, čo povedala neskôr Marta. Že ja som uverila, že ty si Kristus, syn Boží, ktorý mal prísť na svet v súvislosti so zmrtvých vstaním, čo bola teda úžasná viera ohľadom jej brata. Čiže tak sa na to pozerám, že pán nám dáva šancu. Keď to ešte dnes neviem a keď mu naozaj niečo neviem vydať a nevidím ho v tom, tak je tu tá možnosť a je tu tá príležitosť, tá milosť k rastu aj dnes. A to ma tak teší, že ja keď mám 60 rokov, všetky tie moje veci, pán ma môže stále učiť byť v nich prvý. A tak dovolíte, by som sa na záver modlila. Pane Ježišu, veľmi, veľmi ti ďakujeme za milosť, že nás učíš, že tvoje napomenutie je zároveň povzbudením a prejavom večnej lásky. Pane, tvoja láska, tvoje usmerňovanie nás sa nikdy neskončí, pokiaľ ťa my neumlčíme. Ďakujeme ti, že ty máš takúto, Pane, milosť, ktorá sa sieha od východu po západ a po najvyššie oblaky, Pane, ktorou nám ukazuješ, že môžeme a máme a je to jediné potrebné a môžeme zjednodušiť to všetko okolo nás, keď teba hľadáme a počúvame. A my najviac zo všetkého túžime, Pane, byť pri tvojich nohách, ale byť tak, Pane, ako sme počuli, byť všade pri tebe a aby si ty bol v nás. Aby naozaj, keď ty povieš choď, tak aby sme šli a keď ty povieš tu byť, tak budeme tu, Pane. Lebo sme tvoje, sme v tebe zakorenené. Nemôžeme sa od teba pohnúť z koreňa alebo z viniča. Nemá zmysel, aby sme sa my ako konáriky niekam snažili hýbať, Pane. My chceme byť v tebe. My túžime, aby ty si prúdil cez nás. Naozaj úplne prakticky každý deň. Ďakujeme za túto milosť, že sme to mohli počuť od teba. Amen. Veľmi ďakujem Hanesovcom za tento čas, ktorý sme mohli spolu prežiť a myslím si, že sme získali taký nový vhľad na túto celú situáciu, teda aspoň ja hovorím za seba. Teraz prosím chválospevku, budeme spievať záverečnú pieseň, pri ktorej bude vykonaná zbierka. Takže ďakujem aj za tieto dary, ktoré obetujete i týmto spôsobom a potom ešte bude záverečná modlitba a oznámy. Spievať a chváliť ťa stále, tvoje meno.
Nebeský Oče, veľmi ďakujeme za tento čas, ktorý sme mohli stráviť pri Tvojich nohách. Veľmi ďakujeme za Tvoje slovo, za to, čo si hovoril do našich životov. Veľmi Ti ďakujeme za to, že sme mohli počuť to, čo je potrebné do nášho života. Tak prosím, Pane Ježišu, aby tak Ty si bol s nami i naďalej. A tak chválim Ťa, oslavujem za to, že Ty si ten úžasný Pán pánov a Kráľ kráľov. Ďakujeme Ti za to, že môžeme vyvyšovať a chváliť Tvoje sväté meno. Amen. Oznamov nie je až tak veľa, takže sa nemusíte báť. Jeden z oznamov je, že sa stretneme znovu o 14. hodine. Tiež hneď začneme tak ako ráno, že chválospevová skupina nás bude viesť do chvál na úvod a potom budeme mať ďalší program. Teraz je obed, neviem, lístky boli rozdané, tí, čo máte zabezpečený obed, tak obed bude v reštaurácii Toby, však mám pravdu. A potom sa tu znovu stretneme, tak prajem vám príjemný a úžasný spoločný čas, ktorý budeme mať i medzi týmito dvoma zhromaždeniami. Tak vidíme sa o 14. hodine.